Dobře, no tak jako můžete říct, někdo se oženil už dvakrát nebo co. Jo. Vy furt máte tu svoju. Já nemám na výber, to je tak, že... Jo, jasně. Moja žena je šéfka, tak ona povedala, dobre si si vybral a si za to rád. Má také jemné náznaky tyrana a diktátora zároveň. Keď sme po tých hoteloch, tak vám, ahoj láska, ako čo robíš, už idem spať. A ona povie, tak nech sa ti niečo krásne sníva. A ďakujem, o mne. A tým, že ona je fakt šéfka v živote, je docentka, habilitovaná, je šéfka najväčšej zubnej kliniky na Slovensku, v Košiciach má vlastnú kliniku. Jo, počkejte, vaše žena je zubárka. Jo, ona je, jo, a šéfka. To je ona, ja príjem domov a povie, môžem s tebou hovoriť? Hovorím, daj ten prst preč, hovorím. No a tam vás čakalo také prekvapenie, že v nedeľu príjete z koncertu z Prahy alebo zo Žiliny ucestovaný. Manželka povie napríklad také, že kúpila som nejakú skrinku, treba ju postavať. A ja hovorím, láska, dobré, ale som unavený, v pohode, ako daj mi vydýchnuť. Si skladateľ? Tak skladaj.